koncom júna. Už ste to počuli? Už ste to počuli? A v slovenskom šachu vec nevídaná. 21.6. a 28.6. sa uskutoční online šampionát detí a mládeže. Pridajte sa, ja sa pridám tiež. A budem tam pôsobiť ako garant fair play a tiež sa veľmi rád pozriem na vaše partie a je celkom dobre možné, že niektoré z femalových partí budeme aj komentovať. Teším sa na to a dúfam, že si dobre zahráme a že vyhrajú tí najlepší a že to bude zábava, pretože všetci máme po tejto korona prestávke dosť veľký šachový hlad. Majte sa krásne.